No a ide sa do práce. Idem za svojím spolupracovníkom, s ktorým tu pracujem v tomto prostredí. Good morning. Ideme, on je čo nevidieť predo mnou aj s metrom a s lopatou a ide sa na pracovisko. Slniečko nám už svieti. A tu je môj spolupracovník, s ktorým idem na pracovisko. Tu máme bazénik, hotelik. Tu máme a ide sa do práce. Odchoďba, že bolo v bazén. Nie, ideme na pracovisko teraz. Čo? Video natáčam, na pracovisko ideme. Good morning. A teraz predávam kameru môjmu spolupracovníkovi, nech natočí aj moju cestu na pracovisko. Lebo táto robota, čo ideme robiť, nie je pre ľudí. Pozrime sa. Cesta do raja. Toto nie je cesta na pracovisko, to je cesta do raja. Pozrime sa, bublinka rovno, hej. To je majster, jak to drží. Krása. 20 metrov pláž. A ideme si do práce. Šup, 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 šup. Poschodové monštrum. Otváram dvere do práce. Cesta do raja. Tomu sa hovorí cesta do raja. Alebo cesta do práce. Máme od Boha šťastie, že dnes svieti slnko konečne. A čo to? Pláž? Áno, tam je stavba. My ideme na pláž či do práce? Na stavbu. Naše pracovisko. Toto je za odmenu. Samozrejme. Naša stavba. 20 metrov od mora. Chcem povedať, že pred robotou, samozrejme, sa musíme pripraviť. Vyzúť sa pekne, žiadne pánka, gumákov, pekne sa vyzúť. Vyzliesť. Tričko pekne, áno. Pozrite sa na moje nohy. Tie už sú pri... Áno, pekne sa vyzliesť. Pripraviť sa na robotu. Čo to? Tak, môže sa ísť makať. To je teraz stavba. nech sa pripraví môj kamarát. Tak. Pekne gumáky si odložíme tu. Áno, gumáky sú na boku. Tričečko. Fakt, od Boha šťastie, že konečne nesvieti slnko. Okuliare si musíme aj tak nechať. Tričečko si odložíme. Tak, a ide sa robiť vodováha do ruky. Ešte sa natrieme. Áno, natrieť sa musíš.
akcia je zamračené, treba sa chrániť stále. Lebo tu aj pod mrakom opaduje. Hej, tu chlapec rozkladá na tieto slnečníky, to je tiež robota za odmenu. No a ide sa do práce. Túto stavbu už robíme tretí deň. Už pomalšie sa fakt nedá robiť. Ale skúsime to dnes opäť nedokončiť. To je stavba toto. Ako myslím, že to je celkom peknom prostredí, táto robota. Že nie je to najhoršie, no. Áno, prechádza tu jeden Američan z Georgia, myslím, že on je. Good morning. Na dovolenke, áno. Good job. Good job. Thank you. Amazing. One day, amazing. Good job. No, pochválil. Dneska máme nejaké rozbúrené more. Bude pršať asi. Konečne, druhýkrát za 3,5 týždňa. Všetci sa tu na to tešia. A tu máme dieru, ktorú sme včera vykopali. Áno, diera, jedna diera, druhá diera. Tak, a koniec prvej časti.